Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Riešime tu úlohy, prípravné úlohy na túto súťaž. Tu je oficiálna stránka. Prípravné úlohy a na rade je prípravná úloha 22, bodkuj. Pozrieme sa dovnútra. V projekte je pero, nastavme hrúbku pera 5. Naprogramuj. Po štarte pero do nekonečna skáče na nejakú náhodnú pozíciu scény a vykresli tam bodku. Ak je pozícia v hornej polovici scény, tak bude modrá. Ak je v dolnej polovici scény, tak bude zelená. Pre nastavenie farby pera podľa pozície dokončí blok nastav. Pre rýchlejšie vyplnenie scény bodkami zapni turbo režim. No a ten turbo režim to neviem, kde sa zapína. Súbor úpravy. Tu zapni turbo, dobre. Takže si dáme riadenie. Ak inak. Ak pozícia toho pera, to by mohlo byť tuto. Ak pozícia toho pera bude väčšia ako 0, y pozícia, to je riadok, pretože stred je 0, 0 je v strede. Tak dáme toto a porovnávanie. Takto. A teraz musíme nájsť tú pozíciu pera. Ak pozícia y nová bude väčšia ako 0, tak farba má byť modrá. Takže to by mohlo byť v tom pere, takže musíme sa sem dostať. Nastav farbu pera na modrú. Inak nastav farbu pera na zelenú. V dolnej polovici má byť zelená. Dáme takúto. No a tu nastavíme farbu pera a ešte môžeme nastaviť hrúbku pera na 5. To môžeme dať nie na začiatku. Nastav hrúbku pera na 5. Bude skákať do nekonečna. Takže riadenie. Opakuj stále. Dáme najskôr pero dolu, čiže pero zapni, skoči na náhodnú pozíciu. Tým urobí tam tú bodku. No a potom, aby to nebolo pospájané, tak pero vypneme. Malo by to byť, hádam. Len musíme to na niečo napojiť a musíme testovať tú farbu. Len toto by sme mohli dať, nie tuto, na čo stále nastavovať, dať to sem, dáme takto, toto dáme po kliknutí na zelenú zástavku, stačí nastaviť raz a treba tento blok nastav zavolať. To je tu. Dobre, takto by to mohlo byť. Presunieme sa sem. Skúsime to najskôr bez toho turbo režimu. A chyba tu je. Je to pospájané. Nastavím kopera na 5. Pero zapni. Skoč na náhodnú pozíciu. Dáme to opačne. Najskôr pero vypneme. Skočíme na náhodnú pozíciu. A tamto pero zapneme. Dáme to zmazať ešte na úvod. Dáme takto. Sú tie farby nejako pomiešané, lebo
Prečo vlastne? Záleží to iba od tej pozície y, nie? Väčšie ako 0 dáme modrú, inak dáme zelenú. Aha. Zisťovanie. Nie zisťovanie. Áno, zisťovanie, aká farba bude, musí byť až po skoku. Pretože potom to dopadne tak, ako to dopadlo. Keď skočíme, vtedy zistím, aká je pozícia. Tak. Nakoniec sme to dokázali. No a ešte skúsime, čo sa stane, keď zapnem ten turbo režim. Upravy. Zapni turbo. Sa tu objaví ten nápis, že, či to bude nejako... No tak... To je ozaj turbo. Takže je to v poriadku, ale ten turbo režim by som skôr vypol, aby to bolo lepšie vidieť. Končíme.